Tento je... Fú. Tento je bombový. Čistá paráda. Zdravím vás, priatelia, vítam vás pri mojom ďalšom hubárskom videu. Včera večer mi to nedalo, reku, pôjdem sa dneska pozrieť opäť niekde do Malých Karpát. Sadol som si k mapám, pozrel som nejaký terén, kde som teda ešte nebol, no a uvidíme, čo sa podarí dneska nájsť. Takže vybral som si kopce, kde sú také viac presvetlené, väčšie stromy, väčšie buky, takže uvidíme, ako to pôjde. Takže držte palce a vidíme sa teda pri prvých dubáčikoch, alebo čo sa nám teda podarí nájsť. Tak ideme na to. Našiel som teda prvé dubáčiky, ale tento je už vyvrátený. Asi od zvery. Tu je tiež menší. Tu je trošku väčší. Čo teda doberiem, lebo to podubie môže byť narušené a taktiež no nechám ho tu, ľudia zožerú slimáky alebo vykopne ho tá zver. Takže prvé tri dubáčiky mám. Ešte sa tu, aha, ani som nestihol dopovedať, že sa tu poobzerám. A je to takýto krásavec, no tento už je väčší. Pozrite sa. Tento je pekný. Tento je ukážkový. Krásny. No. A mám ďalší, ale... Tu mi bylo do očí biela farba a to už ako vravím obžratý od slimákov. No jasné. Pozrite sa. Tam som hovoril, že oni trošku podrastú, ale slimáky im dajú zabrať. Ešte tá hlavička bude ako tak dobrá. Rúbik je celý vyžratý. No dobre, začalo to celkom fajn, na prázdno už nepôjdem a tentokrát mám aj nožík, takže idem si to občistiť. Pozrite sa na tohto krásavca. Krásna hnedá farba komúčika. Nádhera. Tvrdý, krásny. No som vedavý aj na tú červivosť. Tie prvé, čo som našiel, boli úplne zdravé. No tak toto je. Toto je nádhera. Fú. No šťastný som veľmi. A pozrite, kde je ďalší. Pozrite. Ha, sa už trošku obžratý. Ale víte, ďalšie pravidlo, čo som hovoril, že aj keď sa nájdu malé, tak treba to brať, lebo tie slimaky to obžerú. Ako jasne, niekto povie, a maličké treba nechať, dorastie, no ale vidíte, nie, nie všetky. Paráda. Dobre, ideme ďalej. Presunul som sa asi 2-3 metre ďalej a máme tu ďalšieho. Ale krásne, tieto tu na tomto mieste majú úplne hnedú tú hlavičku. Ale vyzerá to, že tu viacej slimákov. Ale krásne, sú tvrdé. Červivosť asi zatiaľ 5%, možno jeden bol. Aj to maličký a... No a mám ďalšieho, ale tak tento je tiež krásny. To sa nebojím povedať, že opäť ďalší atlasový, ukážkový.
Pozrite sa na to. Ty prďo. No vláha je brutálna v zemi. Takže krása. Teším sa na dnešnú hubačku. Vyzerá to nádejne. Takže. No pozrite sa na toto. Tu máme jeden. Ten je síce trošku obžatý. To je hlavka, neviem či to je odrzané alebo od zvery. Vyzerá to divné, ale pozrieme sa aj na húbik. Veľký. No a pozrite sa tu. Ty prďo. Tu je jeden. A tento je. Tento je. Fú. Tento je bombový. Čistá paráda. Ty kokšo. Krása. Takže takéto kúsky ešte. A teraz akú parádu som našiel. Jajajaj. Krásny. No poď. Vidíme teda tu červí voz, aká bude. Ale tento je. Tento je. Fú, krása. Nádhera. Ďalší krásny kúsoček. To vyzerá by tak dvojtrojdňové. Nádhera. Krásny, tvrdý. Super. Ej, tak tento je krásny. Opäť ďalší ukážkový. Nádhera. A ešte to ranné slnko, ak svieti, krásne. Nasvietený. Vidím ďalšieho dubáka. To má trošku svetlejšiu tú hlavičku ako boli doteraz. No, samozrejme obžraté cenákov. Ale tvrdosť fajn. Takéto nádhery rastú. Takže ako sa povie, správny čas na správnom mieste. Super. Tak priateľ, ja teraz som skoro spadol z nôh. Pozrite tam. Krása toto. To je krása.
Nádhera, brutál, super miestečko, eufória, šťastie, paráda. Dúfam, že sa vám zatiaľ húbky páčia, lebo mne veľmi. Takže ideme ďalej. Krásne sú. Vidím tam ďalšiu nádheru. Krásny. Zase s tou tmavou hlavičkou. Napaď. Ej, ale škoda, trošku obžehatý je. No, nie trošku, ale dosť. No. Takže tak, toto je obžehatý od slimákov, ale tieto tvrdé. Čujete ho? Tak sú červivosť nulová, čo sú väčšinou obžiaté od slimákov. Takže, ale krásne sú, naozaj tá farba nemá chybu. Ďalší schovaný. To je tiež krásny. Treba sa motkať, lebo dosť sú aj také, že maskované, poschovávané. Super. Pomaličky sa to teda plní. No čo hovoríte? Dobré, čo? Nie, nie sú to ani vyrezávané, ani umelé, ale takéto húbky nám teraz rastlo. To je neskutočné. Krása. Tento bez slimákov ani červivý nebude, lebo je tvrdý jak skala. To je šupa. Opäť ďalší z tých väčších krásavcov. Samozrejme obžratý, ale nevadí. No, tuto trošku. Ale farba je parádna. Tu vám ukážem, tu je aký krásny hríb zrnitoho hubíkový. Ukážem vám aspoň to sfarbenie. Až tu má hubík. Pozrite na tú veľkosť, ale nechám ho. Neberem ho. Nech si dorastie. Dneska teda len tie hríby dubové. Pozbieram si, čo sa podarí nájsť. Takže ideme ďalej. Tak po dlhšej dobe tu máme ďalšieho krásavca. Tento je tiež pekný. Krásny, tvrdý. Treba sa motkať, lebo sú také miesta, že nájdete tam aj zo 15 kúskov, zo 10 a potom dlho, dlho nič a zase. Takže treba sa motať. Krásny opäť. Akurát som natrafil na krásne zrnkáče. I keď som povedal, že teda, že nebudem brať. Ale tieto sú krásne. Tu je jeden. A to je druhý. Krásny. Takže takéto dve kúsky. Takže možno teraz tu bude svah, kde budú tieto modráky. Uvidíme, no, že či
respektívne čo tu bude rásť, teda je to taká presvetlená strana, takže uvidíme. Tá príroda je neskutočná, čo vie stvoriť, pozrite sa tu. To je ukážkový atlasový ďalší, krásny. To je nádhera. Ty prďo. Po dlhšej dobe ďalší rybáčik. Trošku svetlejší. No, dvihnem hlavu. Tam je ďalší. Rastie aj plno muchotrávok červenkastých. Ale tie teda neberiem. No, som si zobral zo pár na chuť a to mi stačilo. Takže pozrite sa. To je nádhera. Je to podobie. Jenky. No. Takže ďalšie bakúsky. Ja už vidím ďalšieho dubáčika. A dokonca tri sú tu. Odpadnem. Ja to som videl len tohto. Pozrite to. To je to. No. Druhý. Tretí. No a máme tu aj bonus. Bonus. Aha, tu je. Som kvôli tej farbe sa oplatí vám ukázať. Je užratý, ale tá farba nádhera. Pozrite, na akých skalách, respektívne medzi akými skalami rastú tie huby, to by som v živote nepovedal. Väčšinou som sa stretol, že takže v lísti, v mladinách, ale takto. Naozaj, že v takom teréne, že kde sú tie skaly samé. Ale krásny je. Dneska to bola paráda. Pri každom jednom zimomriavky. Takže super. Miestečko fajné. Tak priatelia, dneska to bola bomba. Exkluzívna hubačka. Krásne miesta, počasie na výbornú. Super, takže ja som veľmi spokojný. Hovorím, že pri tých úlovkoch, čo som našiel, zimomriavky mi behali po chrbte. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. No a teda pozrime sa teda, čo sa podarilo nájsť. No pozrite sa na toto. Krása. Zobral som si aj zo pár rybov zamiatých hubikových. Nech to trošku spestrí ten košík. Ale pozrite sa naozaj, že tie čo boli také na miestach, kde boli skaly a neboli listy,
Tak červivosť nulová. Nejakých tých 10% bolo také, že boli červavé, ale niektoré úplne zdravé, tvrdé. Takže ja som nadmieru spokojný. Takže super miesta sa podarilo nájsť. Dúfam, že aj vy si nájdete v tejto sezóne tie svoje miesta a pozberáte si nejaké huby pre radosť. Takže držte sa, majte sa pekne, buďte v zdraví. No a čo dodať, vidíme sa pri ďalšom hubárskom videu. Čaute!